že človek je taký potom bohatší o tie skúsenosti, ktoré má. Že je to myslím, že také aj vzájomné, ako, že je pravda, že teda človek musí opustiť tú svoju krajinu, svojich priateľov, mamu, otca a tak ďalej. Riskuje svojím spôsobom, niekedy možno aj život, alebo zdravie minimálne, že čo sa tam dá schytať, alebo nevie, ako to dopadne. Aj keď ja som sa tam necítil nejak nebezpečný, práve naopak som sa tam cítil ako také dieťa prírody, palmy okolo a tak ďalej. Takže to bolo svojím spôsobom taký potom bohatší o tie skúsenosti, ktoré má. Že je to myslím, že také aj vzájomné, ako, že je pravda, že teda človek musí opustiť tú svoju krajinu, svojich priateľov, mamu, otca a tak ďalej. Riskuje svojím spôsobom, niekedy možno aj život, alebo zdravie minimálne, že čo sa tam dá schytať, alebo nevie, ako to dopadne. Aj keď ja som sa tam necítil nejak nebezpečne, práve naopak som sa tam cítil ako také dieťa prírody, palmy okolo a tak ďalej. Takže to bolo svojím spôsobom aj také